Dobrý deň, volám sa Michal Bučko a som riaditeľom brněnskej pobočky spoločnosti Resideo. Kampus Residea sa nachádza v dvoch budovách na černovických terasách a okrem výrobnej časti tu máme aj množstvo podporných funkcií a vývojové centrum. Vývojové centrum, ktoré ščíta približne 100 inžinierov a ďalších podporných funkcií, sa venuje vývoju produktov pre kontrolu vytápania a distribúciu teplej vody v topnom systéme. Ďalej v našej pobočke máme tzv. Non-factory funkcie alebo funkcie, ktoré nie sú priamo späté s výrobou a vývojovým centrom. Typicky sa jedná o oddelenia obchodu, marketingu, účtovníctva, financií. Celkom ide o približne 100 zamestnancov. Oddelenie výroby sa rozkladá na približne 11 000 m2, celkovo tam pracuje 500 zamestnancov, vrátane podporných funkcií ako inžinýring, kvalita, plánovanie a logistika. Výrobu môžeme rozdeliť do troch divízií podľa typu výrobkov, a to elektro, plynové ventily a vodné ventily. Typické produkty pre divíziu elektro sú riadiacie jednotky pre plynové kotly. Okrem týchto vyrábame aj riadiacie jednotky pre elektrické bojlery a tepelné čerpadlá. K tomu používame automatické osadzovacie stroje, ale takisto manuálne aktivity. Na divízii plynových ventilov montujeme plynové ventily, ktoré sú tiež používané v plynových kotloch. Čo sa týka vodných ventilov, sú to typicky regulačné a balančné ventily, ale tiež termostatické hlavice na radiátory.